Ahojte gitaristi, naučíme sa teraz pesničku Sedí mucha na stene. Používame tam dva akordy, prvý je C a druhý G7. Akordy hráme zatiaľ na troch strunách a pre C si musíme najprv nájsť tón C, ktorý sa hrá na druhej strune, prvá, druhá a na prvom prášci. Ten tón musíme hrať nie tu, ale až tu, tak aby nám pekne zaznel. Končekom prsta, aby sme nezakrývali ostatné struny, hej. A potom môžeme zahrať všetky tri struny. Akord G7 je veľmi podobný, hráme ho ale na prvej strune a na prvom prášci. Tiež nie tuto ani tuto, ale až tu. Musí nám zaznieť pekne. Keď nám znie, zahráme si všetky tri struny. Natrenujeme si výmenu. Keď nám to ide, tak môžeme začať hrať. A ide to asi tak, že sa dvakrát za sebou opakuje C, potom ide G7 a naspäť C, druhýkrát to isté, G7 naspäť C, tretíkrát hráme najprv G7, potom C a potom G7 a štvrtýkrát ako prvýkrát C, G7, C a to by malo byť všetko. Skúsime to. Odrátame si najprv začiatok pesničky, aby sme vedeli, ako rýchlo to máme začať hrať a kedy presne začať. Raz, dva, tri, 2, 2, 3. Sedí mucha na stene, na stene, na stene. Sedí mucha na stene, sedí a spí. Sedí a buvinka, potvorka malinka. Sedí mucha na stene, sedí a spí. To by malo byť všetko. Noty, akordy vlastne by mali byť priložené pri tomto videu. Skúste pohľadať niekde link. Ahojte.